pondelok 23. septembra 2024 nachádzame Božie slovo napísané v liste Hebrejom v 11. kapitole od 1. po 7. verš takto. Viera je podstatou toho, v čo dúfame, a zdôvodnením toho, čo nevidíme, lebo pre ňu získali predkovia dobré svedectvo. Vo viere chápeme, že Božie slovo stvárnilo svet tak, že z neviditeľného povstalo viditeľné. Vo viere Ábel priniesol Bohu lepšiu obetu ako Kain a ňou si získal svedectvo, že je spravodlivý. A Boh vydal o jeho daroch svedectvo. A ňou ešte aj ako mŕtvy hovorí. Pre vieru bol Henoch prenesený, aby neuzrel smrť. A nenašli ho, lebo Boh ho preniesol. Ešte pred prenesením dostal svedectvo, že sa páči Bohu. Bez viery však nie je možné zapáčiť sa Bohu. Veď kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že odmeňuje tých, čo ho hľadajú. Vo viere Noach, Bohom poučený o tom, čo ešte nebolo vidieť, s bázňou postavil koráb na záchranu svojej rodiny. Vierou odsúdil svet a stal sa dedičom spravodlivosti, ktorá je z viery. Viera dáva odpoveď aj na témy, ktorým nerozumieme. Ábel obetoval to najlepšie zo svojho stáda. Na prvý pohľad to nedáva zmysel. Zabiť najlepšie kusy a nemať z toho úžitok. Ak mám niečo obetovať, tak obetujem to, čo mi bude najmenej chýbať. To je logické. Viera mení perspektívu. Ábel vierou dal to najlepšie. V jeho viere bola láska k Hospodinovi. Dal mu to najlepšie. Uznanie Božej zvrchovanosti a svojej ľudskosti. To znamená, je len človek a nie je múdre spoliehať sa v živote len na seba. A dôverí v Hospodina. Ábelovi nebudú chýbať jeho najlepšie kusy zo stáda, lebo Hospodin sa o neho postará lepšie, ako by sa o seba postaral sám. Vierou zisťujeme, že náš život, budúcnosť a tak ďalej nemáme v rukách. A to je podstata. Viera nie je len jednou z možností, je to jediná cesta. Je podstatou toho, čoho sa nádejáme. Nového večného života, ktorý vierou žijeme už teraz. Viera robí rozdiel. Ísť do kostola a ísť do kostola s vierou je rozdiel. Ráno vstať a vstať s vierou. Rozprávať sa s ľuďmi s vierou. Viera nás preberá k životu. Odvracia nás od formálneho plnenia prikázaní k tomu, aby sme prikázania žili. Nielen obetovať, ale obetovať s vierou. Viera nás niekedy vedie robiť veci, ktoré by sme inak nikdy nerobili. A majú z toho úžitok aj iní, napríklad Noach a Koráb. Viera vyžaduje vytrvalosť. Kde vieru zobrať? Možno v modlitbe: Pane, prispor mi viery. Modlíme sa. Bože, ďakujem, že si múdrejší ako my ľudia. Odpusť, že niekedy si myslím opak a namiesto viery rozmýšľam, ako to urobiť lepšie, než prikazuješ. Posilňuj vo mne vieru, nech ťa poslúcham a prijímam tvoje dobré dary. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Ján Grexa. Pamätajme dnes vo svojich modlitbách na cirkevný zbor Veličná. Prajme vám požehnaný deň.